Zákaz hazardu na území mesta Bratislavy. Čo skoro bude v platnosti. Svojho času samozrejme som aj ja podporil tento zámer a podpísal som petíciu za zákaz tohto hazardu. Každá minca ale má dve strany a druhá strana tejto mince je, že Bratislava napríklad príde o stovky pracovných miest, stovky ľudí teraz prídu o robotu a budú si musieť hľadať prácu. Práce je ale momentálne dosť, takže pevne verím, že toto sa vyrieši. Máme však v Podunajskej Biskupice jeden skvelý podnik, ktorý prinášal do našej mestskej časti kultúru špičkových slovenských, ale aj svetových umelcov, rôzne koncerty, akcie, plesy. Tento klub sa volá klub Hron. Súčasťou klubu Hron je aj herňa, ktorá podľa slov majiteľa výrazne ťahala ekonomiku podniku. Bez tejto herni podnik nemôže prežiť. Preto, keď som sa rozprával s majiteľom, že budúci rok sa opäť vidíme na tradičnom plese, mi povedal, že na 99% to nebude možné, pretože podnik pravdepodobne skrachuje. Už je veľmi dôležité, či už súkromí, ale takisto, alebo ešte o to viac dôležitejšie pre politikov, veľmi dôsledne si zvážiť svoje rozhodnutia, pretože to môže mať obrovský dopad na veľa ľudí. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.